Kosec Andrej. Baj, žuje tu trávu, žuje. Oj, dobrý chlapec. Uvidíme, ako hostia budú brať. Dobre, čo? Na tie roky to stačí však. Mám dovod aj do koča. Hej, čo ti poviem? To nevymyslíš. Nie, po barovice dáme. A No. daj ho sam na to. Asi tak. Modrý. Také mláče im dáme. Toto keď zavesíš na Facebook more, táto ako po tebe pôjdu. Nabrúsil a ide. Ako píla. Nie, som tak kosí, ako si. To je asi zlá kosa, keď sa tak nekosí, čo? Tupá bude asi. A toto sa naučil v Anglicku na golfovom ihrisku. Takto kosíme párové, greeny a A iné homosexuálne veci. tak.